Dobrý deň. V dnešnom kurze vám ukážem základnú funkciu tvorba, oprava kalkulácií, kde si ukážeme, ako vytvoriť novú kalkuláciu, opraviť kalkuláciu, zmeniť, zmeniť umiestnenie. Všetko potrebné k tomu, aby boli kalkulácie funkčné a použiteľné. Čiže začíname prihlásením do systému. Heslá prosím používajte každý svoje. Pri tvorbe a oprave kalkulácií nie je dôležitý sklad, na ktorom sa nachádzate. Čiže je úplne jedno, či ste na hlavnom sklade alebo na sklade kuchyňa. Tie kalkulácie fungujú pre... Jedna kalkulácia vie fungovať pre všetky strediska, ktoré používate. Čiže keď máte napríklad viac bufetov, viete jednu kalkuláciu káva používať na ktoromkoľvek zo svojich skladov, na ktorejkoľvek svojej prevádzke. Kalkulácie, tvorba, oprava kalkulácií. Prvá vec, chceme zmeniť cenu kalkulácie. V zozname kalkulácií nájdeme požadovanú kalkuláciu, čokoládová vianočka, je to úplne jedno, akú položku si vyberiete. Systém používa cenové hladiny od 1 po 9. Väčšinou pri nich máte napísaný popis, že to je predajná cena alebo cena pred zárukou a tak ďalej. Keď chcete cenu zmeniť, len prepíšete cenu, dáte potvrdiť. To je všetko dôležité. Preto, aby sa zmena prijavila na kase, je potrebné urobiť prerušenie pokladne. Čiže vy urobíte zmenu, pokladnička preruší pokladňu a už máte, znovu si ju spustí a už máte v pokladni nové ceny. To je, čo sa týka zmeny cien. Ďalej, čo sa týka zmeny strediska. Potrebujete, aby čokoládová vianočka sa odpisovala, alebo chcete vedieť, na ktorom stredisku sa odpisuje, pozrite si umiestnenie. Áno, tu dole je umiestnenie, nájdete si kalkuláciu a vidím, že na všetkých kasách, ktoré používam tu 3 kasy, na všetkých kasách, keď nablokujem položku čokoládová vianočka 80 gramov, tak systém ju odpíše zo skladu výdajňa Foxconn. Ja by som chcel, aby tú vianočku začala predávať ešte aj kasa kaviareň, ale aby ho predávala zo svojho skladu. Dám tam nulu, enter, dostanem zoznam skladov, ktoré mám. Čiže vyberiem si 43 sklad kaviareň. Potvrdím. Znovu prerušenie pokladne, znovu spustenie pokladne a už položka čokoládová vianočka sa bude dať predávať na pokladni kaviareň s tým, že sa bude aj odpisovať z kaviárne. Ďalšia vec, ktorá sa u vás často deje, je, že vám zmenia obal a prestane vám fungovať EAN kód. Potrebujete nahrať nový kód. Čiže znovu vyhľadám položku horálka, po prípade, keď je to dlhší názov, systém reaguje v pár sekundách na to, čo napíšete. Jednoduchšie niekedy je použiť tlačítko filter a do filtra si vyfiltrovať slovo. Potom on v textoch bude hľadať to, čo som tam napísal, kdekoľvek v texte, čiže nemusí to byť začiatok. Keď to píšem do tohto okna, musím písať začiatočné písmena, čiže musím presne vedieť, ako sa položka volá. Chceli sme zmeniť EAN kód, čiže to isté, nájdem položku, tu dole mám EANy, tu sú EANy, ktoré predávame a na kase nám to píše horálky. Ak vám pribudol nový kód, dáte iba pridaj, sem vpíšete EAN kód, je to väčšinou 13-miestne číslo. Do popisu buď si napíšete, že to je nejaká horálka, alebo tam len odkopírujete tento istý kód. Je to úplne na vás, čo tam dáte. Potvrdiť. Týmto pádom znovu sme pridali ďalší kód pre položku horálka. Teraz to isté, prerušenie pokladne, spustenie pokladne a už môžete skenerom predávať novú položku horálka.
nový EAN. V prípade, že vám prišiel úplne nový tovar, ktorý ešte v systéme nemáte, potrebujete mu vytvoriť aj nový názov, alebo to je, keď to nie je bufetový, ale je to nové jedlo, je to úplne ten istý postup. Jediná zmena bude pri umiestňovaní. Čiže idem vytvoriť novú položku do bufetu, dám si nová, názov položky bude Opavia venčeky. To, čo napíšete do názvu kalkulácie, to sa tlačí zákazníkom na účet. Pomenúvajte si tie kalkulácie tak, aby ste z toho vedeli výjsť hlavne vy, lebo na takúto kartu, ako je napríklad Opavia venčeky, budem rovno aj príjmať tovar. Čiže keď budete robiť príjemku, aby ste vedeli, ako ste si tú kartu pomenovali. Tým, že je to jeden kus, merná jednotka bude kus, čiže nebude v tejto kalkulácii, nebudú použité ďalšie iné súroviny. To si ukážeme za chvíľku, keď budeme vytvárať nejaké jedlo, vtedy do mernej jednotky budeme písať porcia. Keď je to vec, ktorú na kusy nakúpim, na kusy aj predám, do mernej jednotky napíšem kus, do druhu strediskového pôjdu cukrovinky, druh hlavného skladu môžu byť tiež cukrovinky, ale v podstate druh hlavného skladu pre bufetový tovar nepotrebujeme, lebo to príjmame tovar priamo na bufet. Čiže toto je druh strediska cukrovinky, druh kalkulácie cukrovinky. V prípade, že by ste nemali, je to nejaký nový druh tovaru, ktorý ešte nemáte, ako napríklad na nuky, cez nový druh si viete vytvoriť na nuky, nastavíte, že to bude súčasne kalkulácia, súčasne druh strediskový, súčasne druh hlavného skladu. Pri vytváraní novej skupiny tých tovarov je potrebné zadať tomu DPH, čiže momentálne zadávame DPH 1,10. Potvrdím, uložím duplicitný názov druhu, čiže znamená, že takýto druh už mám vytvorený. Čiže vždy, keby ste sa pokúšali vytvárať niečo, čo už existuje, tak systém vás na to upozorní. Nemôžu existovať proste dva rovnaké, úplne rovnaké názvy. Ale takto by ste si vlastne vytvorili nový druh. Čiže kliknite si v kalkulácii nový druh, otvorí sa vám táto tabuľka, kde si napíšete ten názov toho druhu, zadáte, či to má byť kalkulácia, či to má byť aj druh strediskový, alebo aj druh hlavného skladu. Môžete kľudne vyplňať všetky tri súčasne. Sadzba DPH je veľmi dôležitá, na to treba dať pozor. Máme sadzby 20, 10 a 0, čiže 20 je pri balených veciach, 10 je pri veciach, ktoré predávate na mieste a nulová DPH je väčšinou pri obaloch. Čiže dáme 10%, potvrdím, uložím. Nedá sa mi to urobiť, takže to ukončím, ale v podstate chcel som týmto len ukázať, že dá sa jednoducho vytvoriť aj nová táto skupina, keby ste si tu takú skupinu nevedeli nájsť. Dávajte len pozor na to, aby ste nastavili správne DPH. Potvrdím, mám vytvorený druh, tu mám napísané, do akej skupiny to bude patriť, čiže bude to patriť do cukroviniek. Počet merných jednotiek, pokiaľ je to kus, nechávam 1, pokiaľ to kusová záležitosť, čiže keby to bola Coca-Cola, takisto to bude 1, keby to boli žuvačky, takisto to bude 1. Keď by to bolo jedlo, tak môžete sem do počtu merných jednotiek, to sa potom odvíja od toho počtu súrovín, ktoré budete vpisovať dovnútra. Čiže sem by išlo, keby to bolo jedlo, to si ukážeme za chvíľku. Čiže pri bufetovom tovare názov, druh, počet merných jednotiek 1. V prípade, že to nejdete predávať cez skener, kliknete do kódu, systém vám ponúkne najbližší voľný kód, ktorý si poznačíte, predavačka ho vie používať, bez toho, aby musela používať skener. Predajné ceny, čiže predajnú cenu chcem mať 90 centov, dám tam 90 centov. Dôležitá vec, umiestnenie. Bez umiestnenia vám to nepôjde na kase, čiže zase dám tam do strediska, dám 0. Systém mi ponúkne, z ktorého skladu to chcem odpisovať. Tlačereň nevyplňam, tlačereň slúži na tlač bonov, to je pre reštaurácie, čiže pre vás nepodstatná vec.
na ktorých kasách sa to bude predávať. Všade mu napíšem, z ktorého skladu to má odťažovať. Čiže keď viete tieto skratky, môžete tieto čísla, môžete si písať rovno čísla, keď to číslo neviete, napíšete sem nulu, systém vám ponúkne, vyberiem, potvrdím, potvrdím. Týmto pádom je nová bufetová položka vytvorená, môže ísť na predaj na kasu. Ak jej chcete prideliť ešte EAN, samozrejme prídem do EANu, pridaj 13-miestny EAN, ktorý nájdete na obale. Treba sem odpísať, treba ho napísať aj do popisu, lebo vás to nepustí ďalej, keby sme to nechali len takto. Hej, napíše, že neplatné údaje, čiže treba tento EAN buď odkopírovať, alebo sem napísať, že sú to venčeky. Potvrdím, potvrdím, potvrdím. Týmto pádom je hotová kalkulácia pre bufet. Teraz si ukážeme kalkuláciu pre kuchyňu, alebo teda nejaké jedlo. Čiže stále to robíme to isté. Je to úplne jedno, na ktorom sklade, kalkulácie, tvorba a oprava kalkulácií, nová. A idem urobiť nejaký bravčový rezeň. Vyprážaný. Ideálne písať sem aj hmotnosti, aby sa v tom dalo ľahko orientovať. V prípade, že to je jedlo, do mernej jednotky píšem porcia. Skladá sa to z viacerých surovín, ktoré sú na nejakom sklade, čiže vyplňam, ako tu na vám svieti, len druh kalkulácií. Lebo nikdy toto slúži na to, aby sme na to, čo sme sem napísali, mohli príjmať tovar. Čiže na rezanie nikdy nebudeme príjmať tovar, takže dáme tomu len druh kalkulácií. Tu si nájdem, čo mi k tomu vyhovuje, je to jedlo. Potvrdím. Ďalej, počet merných jednotiek. Teraz budeme robiť kalkuláciu, čiže buď na 10 alebo na 100 porcií. Napíšem, že idem robiť na 10. Kód, či tam bude alebo nebude, je momentálne jedno, lebo vy tie kalkulácie na kase nepredávate. Keď ju chcete predávať, samozrejme kliknite do kódu, systém vám tam dá kód a viete to používať ďalej. Vy tie kalkulácie používate väčšinou na to, aby ste vedeli odpisovať jedlá, ktoré na kasách blokujete len ako menu 1, 2, 3, 4, 5. Čiže nemusíte tomu dávať ani predajnú cenu. Samozrejme, toto konkrétne je rezeň, ktorý môžete predávať aj na kase. Ak ho chcete predávať na kase, napíšete tomu predajnú cenu, že ho chcete predávať za 9 eur, ale treba tu písať suroviny, ktoré obsahuje konkrétna položka. Tým, že sme si napísali, že počet merných jednotiek je 10, sem budeme vpisovať suroviny na 10 porcií. Čiže mám to 150, takže by tam malo byť 150,5 kg. Dôležité, systém vám bude odpisovať to, čo napíšete do hrubej váhy. To, čo napíšete do čistej váhy, je úplne jedno, systém s tou informáciou nepracuje. Je to pre neho len nejaká informácia. Suroviny, ktoré vpisujem, začínajú bodkou, čiže bodka sol, bodka meso, bravčové, hovädzie a vždy používam, keď mám tu napísané kilogramy, tak do hrubej váhy píšem množstvo na 10 porcií v kilogramoch, čiže chcem tam dať toľkoto soli, chcem tam dať korenie, áno, čiže na toto treba dávať pozor, hlavne tie skladové karty si treba nie vytvárať nové, ale snažiť sa používať tie, ktoré tam sú. Napríklad pri vajciach máme už kusy, takže nepíšem sem. Áno, treba sledovať tieto merné jednotky, ktoré tu sú. Tieto skladové karty sú pozakladané, čiže v prípade, že náhodou nejakú skladovú kartu nemáte, dá sa vytvoriť, ukážeme si ako, ale ideálne je odkomunikovať to aj s kolegami, ktoré sú na iných prevádzkach, či také niečo nevytvárali, či takú kartu nevedia, ako sa volá. Lebo keď si tu navytvárate veľa kariet, tak potom sa ten systém z toho nevyzná
a môže sa vám stávať, že vám bude strašne veľa vecí neodpisovať. To znamená, keby ste si, teraz tu na existuje skladová karta, ktorá sa volá korenie mlete celé nové rázca a vy keby ste si tam vytvorili novú skladovú kartu bodka korenie, tak to je síce v poriadku, ale ostatné kalkulácie už používajú takúto kartu. Kor mlete celé nové rázca. Tie ostatné kalkulácie by s tou skladovou kartou nepracovali. Čiže bolo by treba robiť náhrady a tak ďalej. Je s tým veľký problém, čiže jednoduchšie je, keď sa trošku v tom programe rozkúkáte, po prípade robím kalkuláciu, neviem, ako sa volá nejaká skladová karta, vôjdem do kalkulácie inej, kde by už také niečo mohlo byť, pozriem, aké sú tam položky. Dôležité, keď začnete robiť kalkuláciu, je potrebné ju dorobiť celú, lebo systém vás na to neupozorní, že kalkulácia je naplnená len na polovicu. Je to stroj, nevie, čo tam má byť. V prípade, že by ste tú kalkuláciu nechali úplne prázdnu, že by tu nebolo žiadna položka, že by toto bolo úplne prázdne, v tom prípade nás pri odpočtoch upozorní na to, že áno, táto kalkulácia obsahuje len takýto názov. By mi vysvietilo len toto. Teraz systém urobí v odpočtoch urobí to, že on spočíta, koľko bolo rezňov a rozpočíta to na mäso, sol, korenie, múku a všetko, čo k tomu ďalej potrebujeme. Tu na začiatku, ak ste si všimli, skačú nejaké ceny. Pre vašu informáciu, toto je cena za mernú jednotku, čiže kilo bravčového mesa vám v priemere vychádza, že stojí 4,71 €. Ja keď tú kalkuláciu doplním celú, ako má byť, no čiže mám tam ešte nejaký olej na vyprážanie. Je dôležité, aby ste tam mali všetky tie položky. Keď tam tie položky nemáte všetky, systém spracoval. Tu napríklad vidíte nákupná cena. Áno. Keby som tu zabudol na nejaké položky, tak samozrejme mi to bude vychádzať, že ten rezeň je veľmi lacný. Tu nám máte hore nákupnú cenu bez DPH. Tu sú jednotkové ceny za každú položku. Týmto pádom som vytvoril kalkuláciu. Čiže ešte raz opakujem, názov, skupinu, kde patrí, pri zakladaní kalkulácie, ktorá je zložená z viacerých surovín, označujem len druh kalkulácií a označujem to ako porciu. Dôležitá vec, počet merných jednotiek musí byť správny, čiže keď robím kalkuláciu na 10, sem musím vpísať suroviny na 10 porcií. Keď budem robiť kalkuláciu na 100 porcií, tu musí byť napísané 100 a tu musia byť suroviny na 100. Systém už ďalej pracuje, sa k tomuto názvu stavia ako k jednej položke, čiže toto si on už ďalej rozpočítava, čiže keď robím odpočty, keď robím, že to budem vkladať do inej kalkulácie napríklad, lebo viem do kalkulácie vložiť ešte aj ďalšie kalkulácie, on sa k tomuto bude vždy stavať ako k jednej porcii, čiže vy nemusíte rozmýšľať nad tým, že teraz rezen som robila na 100, takže keď budem robiť nejakú inú kalkuláciu, tak to nám mám nakalkulovaných na 100. Nie. Tým, že tu nám máte napísané správne množstvo, tak systém sa už k tomuto bude stavať, že si bude ťahať všade súroviny na jednu položku, na jednu kalkuláciu, na jeden rezeň. Čiže mám nastavenú cenu, musím nastaviť umiestnenie. Samozrejme, tuto nastáva trošku zmena. Stredisko Foxconn výdajňa, čiže kasa 1, ale stredisko bude kuchyňa. Čiže chcem, aby tie suroviny odpísalo zo skladu kuchyňa. Či to budem predávať na kase, v bufete, na výdajni alebo v kaviarni, je to úplne jedno. Stále to chcem, aby ten systém to odpísal z kuchyne. Ďalej už vy nemusíte riešiť. Vy len musíte správne naskladniť suroviny do skladu kuchyňa. Každá kasa týmto umiestnením vie, že to má tie suroviny napísať, ale odpísať zo skladu kuchyňa Foxconn. Tejto kalkulácii v podstate netreba nič viac. Je tým, že má kód, má aj predajnú cenu, viete ju používať, viete ju používať na kase, viete ju používať v odpočtoch, ktoré si povieme o chvíľku. Je pripravená na predaj. Tejto kalkulácii EAN netreba. Tu máte možnosť tie kalkulácie si vytlačiť
takto by to malo fungovať. Keď vznikne nová kalkulácia, mala by sa vytlačiť, mala by sa niekam založiť a v podstate tu je k nej celý popis, čo a ako. Je tu ešte možnosť tlačiť kalkulačný list, kde si vy vlastne môžete dať aj popodpisovať, je to tam rovno, že kto nakalkuloval, kto to skontroloval a tak ďalej. Takýto kalkulačný list by bolo možno dobré zakladať, ale to už je na vás. Cez filter som spomínal, viete si vyfiltrovať akékoľvek slovo, rezeň. On pozrie všade do textov a ukáže vám, čo tu má. Tento môj rezeň bol len skúšobný, čiže ho zmažeme. Neviem, to tlačítko zmazanie je umiestnené na kasu. To znamená, nechce ho zmazať, lebo je možné ho predávať. Ja musím najprv odmazať toto umiestnenia a potom môžem zmazať celú kalkuláciu. Tu ešte nastáva, pri tom mazaní nastáva ešte jedna kontrola, ktorú teraz systém nerobil, lebo nebola tá kalkulácia nikdy nablokovaná, ale v podstate kontroluje, či tá kalkulácia nebola nablokovaná včera alebo niekedy, kontroluje, či na nej není stav zásob a či nečaká na odpočet. Čiže toto je v skratke tvorba a oprava kalkulácií.